V 21. kole florbalovej extraligy pricestoval Grasshopper z Žilina pod most La Franconi, kde sa stretol s domácim Hurikánom Bratislava. Vysokoškoláci mali pred svojím súperom náskok 23 bodov a navyše do kariet im hrala aj neporaziteľnosť na vlastnom ihrisku. Hurikán mal ale v nohách minulotýždňovú dohrávku s Tvrdošínom a Sabinovom. Z našho pohľadu, tým, že sme nešli v, by som povedal, zvyknutých dvoch formáciách z poslednej doby, ale boli tie vlastne päťky trošku rozbité, tak myslím, že tá súhra tam trošku jazla, hlavne v Tvrdošíne nám robilo problém aj menšie ihrisko užšie, čiže nás domáci lepšie vedeli dostúpiť rýchlejšie a trošku sme mali problém s povrchom tam, takže tie naše prednosti, v tých našich prednostiach sme tam až tak nevynikali. Zápasovú vyťaženosť Hurikánu bolo cítiť už od úvodných minút zápasu. Žilinčania sa dokonca ujali vedenia zásluhou presnej strely Galoviča. Už o 3 minúty neskôr ten istý hráč dokonale zaskočil Kalčoka v bráne domácich druhým gólom. Prvú pekne trafil, druhú som nevidel, preto ma aj trošku prekvapil z boku. Lebo bola tam nejaký pokus o strelu, ktorý bol tečovaný a ja som teda bol v tom, že lopta je niekde na strede, takže vôbec som nereagoval na tú jeho strelu. Bratislavčania však potvrdili svoju skvelú formu z uplynulých zápasov a vďaka gólu svojho najproduktívnejšieho hráča Purca v 14. a výbornej strele z diaľky v podaní Mádera v 15. minúte sa im podarilo stav vyrovnať 2-2. Za všetko hovorí, v prvej tretine sme mali asi 4 strely na brankára, takže naozaj sa veľmi nemuseli zapotiť hráči Žiliny, aby nás ubranili. Druhá tretina duelu divákov v hale Profesora Rovného skôr uspala ako pobavila. Za zmienku možno stojí iba príležitosť Martináka a prestávkové vystúpenie malého Sebastiána. V tretej 20-minútovke mali viac z hry paradoxne hostia, hoci inkasovali už po 3 minútach. Nešťastného vlastenca si strelil Pazdierka, zásluhu na tomto góle mal aj aktívny Vlášek. Hurikán držal nad vodou najmä fantastický Adam Kalčok, ktorý sa prezentoval aj takýmito bravúrnymi zákrokmi. Chlieb sa začal lámať v 55. minúte, keď si 2 trestné minúty išiel odpíkať Máder. Kobylky však presilovku nevyužili a tesne po návrate z trestnej lavice využil svoj break Máder. Úspech slavila Cibulková pohotovosť a Máderov pokoj v zakončení 4-2. Definitívnu bodku za stretnutím dal o minútu neskôr peknou strelou k žrdi Martinák. Hurikán si tak po víťazstve 5-2 udržal dvojbodový náskok na vedúcej pozícii pred prvým FBC Trenčín. Myslím si, že až na tú prvú tretinu by som povedal, že snažili sme sa a myslím, že sme aj viac držali loptičku ako super. Bohužiaľ sme boli takí nejakí aloví. V prvom vzájomnom zápase v Žiline viedol Hurikán po 2 tretinách už 6-0, v čom videl rozdiel reprezentačný brankár Adam Kalčok. Tam je menšie ihrisko, čiže čo máme výborných strelcov zozadu, obrancov, tak sa tam dostávali rýchlejšie do príležitostí. Sme sa viac sústredili na 100% obranu a sme vyražali do breakov, čo je najúčinnejšia zbraň proti takému družstvu na takom ihrisku. Poslednú dobu sa nám, až teda na tie 2 zápasy, teraz tie dohrávky, sa nám v celku darilo brániť, takže neviem, v čom to je, či sme nejaký trošku mimo formy, by som povedal, po vianočnej tej pauzičke a nejak sme sa tak plnohodnotne nerozbehli.